V záhrade základnej školy Petra Škrabáka slávnostne otvorili zelenú telocvičňu. Drevená fit dráha bude slúžiť deťom na pohyb priamo v prírodnom prostredí. Je veľmi dôležité deti viesť k hre a vlastne táto telocvičňa je o hre, o posilňovaní, o vytrvalosti, o ohľaduplnosti voči sebe, ale aj o tom, že dodržia aj čistotu. Táto telocvičňa je z dreveného materiálu, čo je ekologický materiál, no a veľmi sa teším, že nielen sa tu budú učiť, lebo vlastne je to záhrada, ktorá učí, čiže aj športu sa môžu venovať. Pri príležitosti otvorenia prírodnej telocvične škola zorganizovala zelenú olympiádu, na ktorú pozvala aj žiakov z ostatných základných škôl z mesta i okolia. Zelená olympiáda to je vlastne len výsledok našich viacerých projektov. Prihlásilo sa nám 7 škôl, za čo sme veľmi vďační, nie len mestské školy, ale aj škola z Istebného, z Oravského podzámku a z Dlhej. Deti majú 12 súťažných disciplín a pretože je to olympiáda v záhrade, tak sú to disciplíny aj netradičné, pracujú aj s listami, pracujú priamo s terénom, s rastlinkami, no a samozrejme sme zaradili aj našu novú dráhu ako jednu z disciplín. Máte na bingo, máte tam nektar alebo zberné káru. Dole pod kopcom. Ja sa behajde, šmíka sa tu. Zo školy som z Martiniaku Gučíňa, súťaží sa mi to určite veľmi dobre. Je to naozaj skvelé. Sme zo školy Oravský podzámok a páči sa nám tu. Dobre sa nám súťaží zatiaľ a máme tu disciplíny, napríklad, že máme nájsť hrubý kameň alebo že niečo, čo človek vyrobil. Máme tu potom rôzne súťaže, napríklad ako Twister, utek pred žralkom, buch buch. Bolo tu ťažké nájsť aj nejaké veci zvláštne, bo väčšinou tu boli iba kamene, nejaké listy. Našli sme zatiaľ niečo jedlé, tak sme dali čokoládu a paličky, potom sme našli rôzne druhy listov, balíky od cukríkov a loptu. Tu nám máme zoznam, sem. Tie obodkované máme už nájdené, ešte 3 nám chýbajú. Niečo, čo robí hluk, niečo podobné vidličke a niečo, čo je podľa vás pokladom. Prírodnú telocvičňu využívajú žiaci popoludní v školskom klube a počas telesnej výchovy a je tiež k dispozícii aj iným školám a škôlkam. Vo svojej záhrade chcú vytvoriť priestor aj pre mimoškolskú činnosť a toto netradičné športovisko ešte viac rozširovať. Ono to je len začiatok prerábania celého tohto areálu. Plánujeme tam ešte nejaké posilovacie zariadenia v podobnom duchu, takže chceme z toho urobiť vlastne kompletné ihrisko, len chce to čas. Budeme rozširovať túto našu záhradu stále, aby mohli všetky predmety využiť na učenie vonku, čo si deti najlepšie zapamätajú. Chceme, aby navštívili túto našu zelenú telocvičňu, materské školy, školy, aby sa prišli pozrieť, ako to tu vyzerá. Škoda, že už ide zimné obdobie, ale snad to využijú ešte. Zelenú olympiádu budú odteraz organizovať každoročne. Plánovali sme to na maj, ktorý je mesiacom učenia v školských záhradách. September máme z toho dôvodu, pretože je to dané termínmi projektu, ale od budúceho roka plánujeme každý maj. Maj je krásny mesiac v záhrade a verím, že tým deťom sa to bude páčiť. Drevenú fit dráhu sa škole podarilo vybudovať v rámci projektu Zelená telocvičňa, ktorú podporila nadácia Volkswagen, nadácia Kia a Žilinský samosprávny kraj.